a my pristupujeme k dekorovaniu najlepších v jednotlivých kategóriách. Začneme kategóriou žien vo veku do 39 rokov. Na 3. mieste sa umiestnila Renátka Balková. Druhé miesto v tejto kategórii obsadila Lucka Piatriková. Víťazstvo v kategórii žien do 39 rokov si odnáša Nikola Bendíková. Keby ste chceli vedieť, Nikola Berčíková, ale už teraz zmenila svoje priezvisko, takže Nikola Bendíková. Ich časy Renáta Balková 22 minút 23 sekúnd, Lucka Piatriková 20 minút 31 sekúnd, Nikola Bendíková 18 minút 51 sekúnd. To môže v celkom čase na zastávke. Aha, pardon. Takže opravujem, Benedíková s lesom prečítal, ja sa ospravedlňujem. Ja stále mám, že Nikol Berčíková, takže Nikol Benedíková. Zopakujem, 3. miesto Renáta Balková, 2. miesto Lucia Piatriková, 1. miesto Nikola Benedíková. Ideme dekorovať kategóriu žien nad 40 rokov, čiže do 49 rokov. Tretie miesto si odnáša Miriam Václavíková. Na prvom mieste skončila Martina Kánová. A víťazkou v kategórii žien do 39 rokov sa stala Zdenka Heská. Takže 3. miesto Miriam Václavíková, Eška Detva v pohybe, 2. miesto Martina Kánová a 1. miesto Zdenka Heská, atletický oddiel Šaľa. Veľký potlesk v kategórii žien do 49 rokov. Mirka Václavíková, Martina Kánová, Zdenka Heská. Dobre, moja. Ďakujem. V kategórii žien nad 50 rokov 3. miesto obsadila Ingrid Rusková. Druhé miesto obsadila Zuzana Vaculčiaková. A víťazstvo v tejto kategórii si vybojovala Janka Potančoková. Gratulujem. Ďakujem. Sorry. Takže len pre úplnosť, 3. miesto Ingrid Rusková zo Zvolena, 2. miesto Zuzka Vaculčiaková z klubu Borievka a 1. miesto Janka Potančoková, atleti Banská Štiavnica. No, veď ale to ľudí. Gratulujeme a ideme dekorovať mužov. Ešte predtým, ako poviem tretie, druhé, prvé miesto, tak ešte by som chcel povedať, že medzi ženami najlepší čas dosiahla Zdenka Heská s časom 18 minút 45 sekúnd a medzi mužmi, to poviem za chvíľu, keď odekorujeme mužov. Takže začíname. Kategória mužov do 39 rokov, 3. miesto Ľuboš Jombík. V
Na druhom mieste v kategórii mužov do 39 rokov skončil František Belohorec. A víťazstvo v tejto kategórii si odnáša Miroslav Hraško. No a čo je podstatné povedať, Miro Hraško spravil aj absolútne víťazstvo. Jeho čas 15 minút, 19 sekúnd. Veľmi rýchlo zrekapitulujeme. Tretie miesto Ľuboš Jombík z Krupiny. Druhé miesto František Belohorec z Banskej Štiavnice. A prvé miesto Miroslav Hraško z Zolna Skyrunning Team. Gratulujeme, chalani. Ideme vyhodnotiť kategóriu mužov do 49 rokov. Na treťom mieste sa umiestnil Branislav Doliniec. Druhé miesto vsadil Jan Kubelka. A víťazstvo v kategórii mužov do 49 rokov si vybojoval Marian Melicherčík. Takže zrekapitulujeme. Tretie miesto Braňo Doliniec, klub BKBD, to neviem, čo znamená, Braňo. Bežecký klub Braňa Dolinca, tu som, Braňo. Tu. Dobre, takže Braňo Doliniec z Bežeckého klubu Braňa Dolinca, druhé miesto Jan Kubelka z Ruskony Poltár a prvé miesto Marian Melicherčík, AK Danica z Volen. Gratulujeme a ideme dekorovať mužov, kategóriu mužov do 59 rokov. Tretie miesto si vybojoval Ivan Čík. Druhé miesto obsadil, alebo si vybojoval Jan Melicherčík. A na prvom mieste sa umiestnil Jan Môcik. Takže ešte raz zrekapitulujeme. Ivančík na treťom mieste beháva za Svetielko nádeje. Druhé miesto Jan Melicherčík, AK Danica z Volen. A prvé miesto Janko Môcik, klub Bystričan. Gratulujeme. Už nám začína byť aj celkom teplúčko a my ideme vyhodnotiť záverečnú kategóriu mužov nad 60 rokov a tým pádom aj ukončíme dekorovanie najlepších v jednotlivých kategóriách na 42. ročníku behu oslobodenia mesta Zvolen. Takže v kategórii muži nad 60 rokov sa na 3. mieste umiestnil Miloš Žufa. Na 2. mieste, alebo 2. miesto si vybojoval Štefan Gibala. A víťazstvo v tejto kategórii si odnáša Zvolenčan Milan Valocka. Takže si zrekapitulujeme. Tretie miesto Miloš Žufa zo Sliača, druhé miesto Štefan Gibala z klubu UKF Nitra
a prvé miesto Milan Valocka, univerzálny bežec zvolen. Gratulujeme všetkým, ktorí dosiahli pekné umiestnenie. Gratulujeme všetkým, ktorí odbehli 42. ročník behu oslobodenia mesta Zvolen. Bolo vás dokopy 101 súťažiacich v tomto ročníku, čo je, myslím, absolútny rekord, čo sa týka tohto podujatia. My vám ďakujeme za účasť, prajeme vám pekný zvyšok dňa, pekný víkend a v rámci Zvolenskej bežeckej ligy sa vidíme na Zvolenskom námestí 9. apríla a beží sa Zvolenská korida. Budú tam aj detské kategórie.